10 mesiacov ubehlo ako voda a pred školákmi sú vytúžené dvojmesačné prázdniny. Predtým si však žiaci prevzali vysvedčenia. S našou kamerou sme sa boli pozrieť, aký rok majú za sebou žiaci najväčšej základnej školy v Galante. Konečne vydýchli si všetci školopovinní. Žiadne úlohy, písomky či skúšania. Za tých 10 mesiacov toho bolo dosť. Hodnotím ho ako veľmi plodný, veľmi úspešný. To úsilie, ktoré sme vynaložili, prináša svoje ovocie, takže sa veľmi tomu tešíme. V deckách je viac potenciálu, ale to, čo sa nám podarilo tento školský rok, hlavne v oblasti športu, je niečo, na čo sa nezabúda, na čo sme veľmi pyšní a položili sme si tú látku veľmi vysoko pre budúcnosť. Napriek novým vedomostiam, kamarátstvam a zážitkom sa už žiaci nevedeli dočkať posledného dňa v škole. Aký bol ten školský rok? Bol aj ťažký, aj ľahký, ale dalo sa to zvládnuť. Aké budú tie vysvedčenia? Niektorí budú mať dobré, niektorí také trošku horšie. Na čo sa tešíte najviac na prázdniny? Dovolenky, že budeme mať už veľa voľného času. Spolužiaci vám nebudú chýbať? Budú docela, hej. 30. jún bol výnimočný pre malých prváčikov. Prvý rok v novom prostredí majú za sebou a domov si odnášajú svoje prvé vysvedčenia. Zdvihnite ruky všetci, ktorí ste sa naučili čítať. Čo ste sa naučili? Čítať, písať, počítať. Čo bolo najťažšie pre teba? Slovenčina. Skôr to písanie. Telesná výchova bola najobľúbenejšia. A aké bude vysvedčenie? Dobre samé jednotky. Posledný deň školského roka 2015-2016 bol zároveň posledným dňom v najväčšej základnej škole pre takmer 79-takov. Tí sa so školou rozlúčili slávnostne aj za prítomnosti rodičov a príbuzných. Od 5 sme boli športovci, boli sme dosť silná trieda aj kolektívne, aj v športe a celé to bolo také super. Bude mi to strašne chýbať. Tak nevadí, spoznám zase nových ľudí. Deti teraz čaká zaslúžený oddych, dvojmesačné prázdniny. Tešíš sa na prázdniny? Veľmi. Pôjdem na chatu. Sa budeme kúpať cez prázdniny. Pôjdem sa kúpať, budem chodiť na dovolenky s babkou. A budeš sa aj učiť počas prázdnin? Budem. Po 9 týždňoch sladkého ničnerobenia sa brány škôl opäť otvoria v pondelok 5. septembra. Martina Bešírová, televízia KREA.